Je tu jar a príroda sa prebúdza do krásy. Po dlhej zime nám padne vhod ľahké jedlo plné vitamínov. Dnes si pripravíme ryžové rezance s brokolicou a lososom, ktoré sú vhodné aj pre celiatikov. Budeme potrebovať brokolicu, lososa, cesnak, jarnú cibuľku, kari korenie, čili papričky, limetku alebo citrón, arašidy, hnedý cukor, soľ, mleté čierne korenie, ryžové rezance, ktoré si potrebujeme zapáriť, kokosové mlieko a rastlinný olej. Na začiatok si nakrájame všetky suroviny, aby sme ich mali pripravené, pretože príprava samotného jedla potom je už naozaj veľmi rýchla a jednoduchá. Začneme teda tým, že si nakrájame jarnú cibuľku. Môžeme si ju nakrájať na kolieska alebo také šikmé kolieska. Ďalej si nakrájame lososa. Môžete použiť aj nejakú inú rybu, ak máte v obľúbe niečo iné, napríklad zubáča alebo nejakú rybu, čo má pevné mäso. Je to veľmi dôležité, pretože potrebujeme, aby sa nám v celom jedle zachovala tá štruktúra. Nakoniec brokolicu. A keď máme takto všetky suroviny pripravené, nesmieme zabudnúť na naše ryžové rezance, ktoré si potrebujeme zaliať horúcou vodou. Máme rôzne druhy ryžových rezancov, viacero veľkosti a hrúbok. Tieto sú takéto tenučké, takže stačia naozaj 3-4 minútky a oni zmeknú. A tým pádom, že sa ešte oprážia v panvici, tak sú hotové. Veľmi rýchlo a jednoducho. Môžeme si ich troška rozdeliť, aby sa nám nepolepili a prikryjeme, necháme ich spariť. Základ je mať dobre vyhriatú panvičku alebo wok, do ktorej si nalejeme rastlinný olej. Odporúčam používať rastliny, slnečnicový alebo repkový. Pridáme nakrájaný cesnak a rýchlo opražíme. Keď nám cesnak zhnedol, pridáme si tam lososa, ktorého sme si nakrájali na kocky. Odporúčam troška väčšie kocky, aby sa nám veľmi nerozpadával. Pridáme čili papričky, pridáme jarnú cibuľku a štipku kari korenia. Túto celú zmes veľmi rýchlo opečieme, aby sa nám losos tak akurát zatiahol. Pridáme brokolicu. Všetko spolu troška poopekáme a v tomto štádiu dochutíme. Pridáme si tam šťavu z limetky alebo z citróna. Troška hnedého cukru. Tento hnedý cukor nám pomôže, aby sa nám tá celá zmes troška skaramelizovala. A na záver dochutíme soľou a mletým čiernym korením. Keď máme celú zmes poriadne opraženú, tak si môžeme predsediť rezance, ktoré sme si sparili v horúcej vode. Ten čas by mal byť tak akurát na to, aby boli uvarené. Stále sú horúce, takže dávame pozor, aby sme sa aj neopálili a aby neboli prevarené, preto si ich prelejeme ešte studenou vodou. Takto si vlastne zastavíme ten priebeh varenia. Oni vychladnú a zostanú nepolepené. Preplachnuté rezance si pridáme do našej brokolicovo-lososovej zmesi a ešte rýchlo opečieme. Keď už máme rezance poriadne opražené, môžeme pridať kokosové mlieko. Množstvo záleží na vás, či chcete mať toto celé jedlo viac krémové alebo troška suchšie. Ja kokosové mlieko milujem, takže ani ním nešetrím a dodám mu naozaj krásnu sladkú chuť. Na záver posypeme orieškami, môžeme použiť kešu oriešky alebo arašidy.
Zima skončila a takto vyzerá jar na tanieri. Toto pestré, hravé a výživné jedlo si môžete pripraviť aj vy u vás doma. Ak sa vám tento recept páčil, kliknite sem a objednajte si vaše suroviny.